Príjemný deň opäť všetkým. Dovolte, aby som v tejto chvíli sa vyjadril k tomu, že je strašne zvláštne až priam zaražajúce, ako sa minister obrany Jaroslav Nať boršanský maršál, ako ja ho volám, nevojak, vyjadruje. Všimnite si, že je to strašne na, skutočne na smiech. On nie len, že má to byť, že na smiech celý, ako je s vládou. Ako on sa vyjadruje k všetkým otázkam ostatných ministerstiev. Je, je nepochopiteľné, že minister obrany, ktorý má šúchať nohami a starať sa o svoj rezort, jednoducho komentuje zdravotníctvo, komentuje aktivity premiera, komentuje o aktivity vládnej koalície, koaličnej zmluvy, koaličnej dohody, aktivity proste všetkých rezortných ministerstiev, a vlastne problémy celej spoločnosti komentuje nať. Všimnite si, ako keby bol hovorca samotného premiéra a to preto, pretože naozaj jemu. A to vám chcem povedať, že to je strašne, strašne je to nepochopiteľné, ako minister obrany, ktorý má svoj rezort, svoj, svoju gestiu, svoju, svoj zodpovednosť za rezort tejto silovej zložky, sa ide venovať Ide komentovať zdravotníctvo, dotácie, eurofondy, e, koaličnú zmluvu, takou obrovskou drzosťou, ako obrovskou suverenitou, namyslenosťou, egoizmom, povrchnosťou, e, doslova až takým vyžarovaním proste veľkej nenávisti voči ľudu, národu. On sa prezentuje a vyžaruje ju. Že čo predvádza pred televíznymi kamerami samotný Jarko Nať?